Nikdy necvič triceps takto, ak chceš naozaj veľké ruky. Opri sa ramenou kosťou o konštrukciu. Vďaka stabilizácii nebudeš zapájať brucho, čo sa bežne stáva, keď tam už máš väčšiu váhu, a pohybom ramenej kosti ani chrbát. To ti pomôže sústrediť sa na výbušný pohyb čisto tricepsom nadol a aktivovať čo najviac svalových vlákien. Môžeš využiť aj tráčky tým, že si ju prevlečieš cez skobu. Vďaka tomuto neutrálnemu úchopu je pohyb pre zápestie najprirodzenejší, nebolí a umožní ti sústrediť sa len na tlačenie. A konzistencia je kľúč k úspechu, takže nedodrb si šlachy pohybmi, ktoré vypadajú nejako takto. Hej, ja to opakovať nejdem, lebo si ich nechcem. Ak chceš tie veľké ruky, zranenie ti fakt nepomôže. Cvičíš triceps, nie chrbát či brucho. Takže snaž sa byť stabilný, rob kontrolované opakovania a pamätaj, fakt nikoho nezaujíma, koľko dvihneš na kladke. Takže maj techniku na prvom mieste. Ulož si to, vyskúšaj a